Tam tadadam, objednali ste si pizzu, mladý muž. Ty čo tu robíš, si nemal príze zajtra? No tak toľko radosti som naposledy videl, keď sa odovzdávali povolávacie rozkazy. Čo? Nie, ale ja som čakal, že dnes budem doma sám. Tak... Sám? Nenechám ťa predsa sám, ja som si myslel, že si urobíme krásny večer. Pozri, peperončiny, ananás, he? A čo nemáš rád? Ananás alebo peperončiny, čo? Nie, tak ale je to strašný samosert. Prosím? Nič. V tvojom veku som sa honil len dva razy. Dva razy do roka. Na Vianoce. A keď som čakal babu. Tak povedzme, že som čakal návštevu, no. A čo si mi to hneď nepovedal? No tak naši o tom tak úplne nevedia. Ale však odo mňa sa nič nedozvedia. Prosím ťa, keď tiež som býval mladý. Neboj sa, o mne nebudete ani vedieť. Super. Počuj, možno, že by som ti mohol poradiť, ako ju okúzliš. Nie, to je v pohode. No počkaj, počkaj, vydrž. Zo pár francúzskych fráz by ti neuškodilo. No, opakuj po mne. Je t'aime. Je t'aime. Ale trošku. Je t'aime. Je t'aime. Vieš, čo to je? Milujem ťa. Je t'aime.